Ahojte, toto video nahrávam a možno bude trochu kontroverzné, ale je to čosi, čo mi leží na srdci už dlhšiu dobu. Čakala som na moment, kedy sa veci začnú skladať do nového priestoru a aj napriek tomu, že ešte sa úplne nevyskladali, chcem ich s vami zdieľať, pretože možno mnohí z nás, mnohí z vás cítite, ako sa všetko v našej realite mení, ako sa všetko mení v našom vedomí. A možno sa cítite aj vy tak trochu destabilizovane, kedy nemáte pocit, že presne viete, čo sa deje, čo sa bude diať, alebo sa možno necítite, že máte akési pevné zázemie pod nohami. Nie iba v tomto hmotnom svete, ale najmä vo vašej mysli, vo vašom srdci. Zdieľam to, pretože tento rok je pre mňa od začiatku alebo niekoľko posledných mesiacov skutočne o tom, že sa preskladáva všetko v mojej mysli, v mojom srdci, v mojej realite a najmä v mojej identite. A teda viem, že práve zdieľaním tohto videa a vyvolám možno množstvo komentárov a možno vôbec nie, možno sa nájdete v tomto videu aj vy. Niekoľko rokov som bola súčasťou akejsi spirituálnej alebo duchovnej komunity aj napriek tomu, že tieto slová sa mi nikdy nepáčili. Od samotného začiatku som hľadala vedomie. Vedomie, ktoré je súčasťou nás. Vedomie, ktoré je súčasťou všetkého okolo nás. A niekto volá toto vedomie Boh, vesmír, zdroj, stvoriteľ. Slová nechám na vás. Každý si tam nájde to svoje. A čím viac som hľadala toto vedomie, túto energiu, ktorá tvorí celý tento svet, tým viac som si začala uvedomovať, aké ťažké je pre nás ľudí nezamotať sa do akéhosi začarovaného kolečka, kde máme nekonečnú chuť alebo túžbu hľadať čosi, čo je vonku. Hľadať čosi, čo možno nájdeme v nejakej technike, v nejakej metóde a v niečom, čo neprichádza z nás. A začala som si uvedomovať, že vo všetkých workshopoch, vo všetkých metódach, ktoré som zdieľala ja, som pozývala ľudí stále viac a viac do svojho vnútra. Začala som pozývať ľudí viac k zodpovednosti za svoj vlastný život. Začala som ľudí pozývať k tomu, aby sa začali pozerať na svoje vzorce, ktoré vedomé, nevedomé opakujú vo svojom živote a áno, opakujem ich aj ja, až kým si ich zvedomím. A vlastne natáčam toto video, pretože s vami chcem zdieľať, že tak veľmi, ako bola pre mňa táto cesta dôležitá, akýmsi spôsobom si uvedomujem stále viac a viac, že realita, v ktorej sa nachádzam dnes a do ktorej vás pozývam a možno v nej už aj ste, rozhodne nie je o tom, aby sme hľadali ďalšie nekonečné množstvo ceremónií, rituálov a kadejakých procesov, cez ktoré si ideme. Ale chcem vás pozvať ešte viac zahlbiť sa do seba. Začala som vnímať to, čo som hľadala tam von, v sebe a tým pádom som prestala potrebovať všetko to, za čím sme sa naháňali, za čím sa naháňame tam vonku. Je to vnútorný pokoj, je to ukotvenie v sebe, kde si uvedomujem, že všetky techniky, všetky metódy, všetko, čo sme robili, boli potrebné. Ale potom nastáva moment, kedy si začneme uvedomovať, že ich používame a využívame ako výhovorku, len aby sme nemuseli vstúpiť do seba. Že ideme na ďalšiu ceremóniu, že ideme do ďalšieho procesu, že ideme na niečo ďalšie, veľké, katarzné, extatické, len aby sme sa vyhli tomu diskomfortu, tej nepohodlnosti, kedy sa stíšime a všimneme si, čo sa deje v nás. V roku 2020 som zdieľala jeden z mojich prvých webinárov s názvom Čistím a nič nevyčistím. A teraz, po 6, takmer 7 rokoch, robím celé veľké kolečko a opäť chcem priniesť túto tému. Pretože naša evolúcia, náš rast nás zobral na istú cestu. A všetko, čo sme robili,
Boli potrebné kroky k tomu, aby sme sa dostali tam, kde sme teraz. A teraz s vami chcem zdieľať ten vnútorný pokoj, mikrofón, ten vnútorný pokoj, ktorý dokážeme nájsť vtedy, keď čelíme našim strachom, našim limitáciám, našim vzorcom. Kedy sme ochotní sadnúť si so sebou. Nie s niekým, s niečím alebo s ďalšou možnosťou nájsť niečo tam vonku. A ja si uvedomujem, že je to nepohodlné. Minulú nedeľu sme tu v Anglicku mali s priateľom našu spoločnú udalosť, kde ja prinášam svoju prácu, on prináša tú svoju. A ako náhle som pozvala ľudí, aby si sadli oproti sebe a zapozerali sa jeden druhému do očí, dokázali ste vidieť a vnímať, ktorí ľudia sú ochotní ísť do hĺbky, do seba, neskrývať sa pred sebou a pred tým druhým a uvidieť ľudí, ktorí dostali neskutočný strach z toho, že odrazu ich niekto uvidí, ale ešte väčší strach mali z toho, že uvidia sami seba. Táto časť cesty a to, čo s vami chcem zdieľať, rozhodne nie je o tom hľadať niečo tam vonku. Hľadať ďalší kúsok do skladačky, ktorý vytvorí akúsi ilúziu toho, ako to funguje. Ja vás budem pozývať hľadať ďalší kúsok skladačky v sebe. A akýmsi spôsobom chcem asi povedať, že všetky techniky a metódy sa v istom bode istým bodom stanú čímsi, čo využívame k úteku od seba. A práve preto ste si možno všimli, že posledný rok, 2 zdieľam o mnoho menej aktivácií, o mnoho menej akýchsi sedení, kde by ste mohli mať pocit, že vás pozývam von zo seba. Práve naopak, cez všetko, čo s vami zdieľam, vás chcem pozvať viac a viac do seba. Aj keď je to niekedy nepohodlné, aj keď je to nekomfortné a aj keď sa vám do toho nechce, práve vtedy je potrebné urobiť ešte jeden krok hlbšie. Je pre mňa dôležité zdieľať toto video, pretože sa možno ľudia začnú pýtať, a čo všetko to, čo si zdieľala doposiaľ? Všetko to, čo som zdieľala doposiaľ, bolo vždy s pozvánkou nezamotať sa do začarovaného kruhu. Bolo s pozvánkou pozrite sa na to, čo je potrebné zmeniť, aby ste mohli žiť svoj život v tejto realite, tu na zemi, tu a teraz, o čo si krajšie, o čo si ľahšie. Nikdy to nebolo o tom, že potom neskôr nám bude lepšie. Nikdy to nebolo o tom, aby sme si odleteli kdesi do inej dimenzie a kde sa nám všetko darí a kde je všetko hotové. Vždy to bolo o tom, a teraz to chcem zdieľať ešte intenzívnejšie, aby sme naše vnútorné vedenie, naše vyššie vedenie prinášali a ukotvovali sem dolu na zemi. Takže ma možno uvidíte, určite ma uvidíte, že moja práca bude zdieľaná iným spôsobom a budem vás pozývať do hĺbky tak trochu ináč. Vždy budeme tvoriť tento život a tento svet o čosi krajší, láskavejší a úprimnejší. A ak by ste videli, práve nám tu prechádza líška okolo okna, ale ak otočím kameru, tak neviem, kde sa otočí, či sa otočí so mnou. Ale prebehla veverička, prebehla líška a práve preletela vrana. Takže týmto asi ukončujem toto video, pretože vnímam, že som podporená asi z každej jednej strany. A chcem pozvať aj vás, aby ste si dovolili byť úprimnými k sebe. Neznamená to vždy, že to bude ľahké, ale znamená to, že sa posúvate vo svojom raste. Znamená to, že ste sa dostali o čosi hlbšie a nepotrebujete ďalšiu vrstvu toho, prečo sa mi to deje, odkiaľ to prichádza, čo ešte potrebujem vyčistiť a zamotať sa tam v 3, 4, 5, 10 cykloch a nikam sa neposunúť. Všetka táto, akokoľvek to chcete nazvať, spirituálna, ezo, vnútorná, duchovná, za mňa vedomá práca je o tomto živote tu a teraz. Tu
Ja vás objímam, teším sa na našu spoločnú cestu, ktorá bude iná a som skutočne nadšená, že ju môžem zdieľať s vami. Objímam vás, pozdravujem a majte sa krásne.